Je to hustejší. Je to hustejší. Na zdravie včelárom zvlášť. Včelári sú zvláštna garnitúra ľudí a už to nie je. Tá garnitúra toho takže garnitúra toho včelárstva, toho čestného občana, med, syry a víno. Bohužiaľ, Čína, keď pošlete vzorku medu, predáva sa to, predáva sa to Slovensko je zhruba 5 eur. My ako včelár dokážeme pekne započítané, pretože ani jeden včelár nám predával 300 ceny. Takže cena práca, všetky náklady, ktoré sú, Európska únia, je cena zhruba tam ukrajinský med. Mal tam ti čo medu? Taký výsadzov, kamaráde. Kde som to ja bol? Dva malé pohárky plný. Jaj. Nadávame to. Tá oplátка neviem. Patýkame, áno. Znamená tradičný piva, to sú dáš. A vyhodnotia vám akože náš takú parametre, náš med, kde si dáte. Ste ľudia, že ti to predajú med, čo to zvolali. Je to úplně. No je to. Jedia. Takže trošku trošky do žena. A teraz to týko nedám, ale šup, podľa steka dám. Prez 90 rokov. Teším sa na to. Myslím si, že na to bolo. Nie, že dám na larvy napravím, ale... Pozri sa, tu máš... Toto, ktoré sa budú liapnúť, teraz... To máš hotové už, ako to robí bečko. Ale bečko sa udáva. Už sú hotové, dobre, Býval jeden park.
Áno, to je práca. A dobre, ale ja ukázať nie. a tak poviem, ako to Janco vyťahol rámek, preto popravili klávičky, zvrtočené, ktoré sú jedné, teda tie trojňové, ktoré dobre. Klávička má osobka, natočí trošku hore a zobraní ju a ten potom ty za to nejde, ale ako mám to budovať. Keď dá si na čelo, to máš krásny nastavený. Vojtech, čo si Chceš čo si vidieť? No. No dobre, však ja už to nechám. Poď. Protože to bolo personálna dráta, už je tu a... Ja vám to larví? Nadávaj. To uvidíte, keď to dáte do včelstva, či ho zoberie. Vydávaš čo? Thank you.